Takže ahojte, vítajte v ďalšom videi aj s Lego! Ale že jak to stojí na tú dveru. Ale potom mama hovorí, že som hladná. Schovám sem. Schovala som si to do maminého tuto. A tam má ocino. A ten Mimon, a to je všetko moje, lebo môj otec chodí do Nemecka robiť a teraz mojim ocinom. Asi dojde domov. Asi. Aj môj prídu. Asi, možno. A vrátia sa tam. Možno. A potom sa na konci jedného spravodajského hodiny na videu celý moje sluchátka. A túto, čo sú tie debilinky, tak to sú moje veci. No lebo môj otec aj jej chodia do Nemecka a keď je preč, tak tu spávam minou. Sorry. Mami! Nerob. Ale vieš, jak tam boli. Nemáš mu robiť zle. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A prepáčte, keď húčala, ktorý majú sluchátka. Však. Dajte like, budem veľmi rada, komentujte, a keď nie, tak si odoberajte a ahojte.